chytáš? Ako vyzerá vlk, Ada? Strašiteľne. V lese nad jaskyňou videli vlka. Kráľom bude ten, kto mi ho prinesie. Ja budem kráľ? To určite. Každý dokáže zabiť vlka. Ale nie každý sa dokáže vrátiť z lesa domov. Jaskyni hovorí, keď sa zjaví vlk, kráľovstvo bude zakliaté. Teraz som naozaj kráľovná. Na kolená! Hľadáš pomocnú ruku? Mám dve. Bývaš tu sama? S Lenou a s otcom. Kde sú? Preč? Zachránim otca a Lenu. Ale aby si nepovedala, že som zlá, môžeš sa s ním ešte rozlúčiť. Otec! Jaskyňa plače za svojim Rubinom, lebo má v srdci ranu. Lena! Každú ranu treba zaceliť. Martina Zábranská, Petra Dubajová, Dominik Benedikt, Ondřej Kraus, Táňa Pauhofová, Predrag Bielac, Marko Igonda, Karel Dobrý. Od 2. júna vo vašom kine.